To býval. Nestihol to. Čakaj, papučku do mňa nevie odniesť. Takú Ja veľkú som papučku. filmoval práve, vieš. Je so sebou. Odniesť ju je? No potiahne ju. To by mohlo byť. Kelly, prečo jej uši už tak nestoja ty? Kelly? Kandíd ide, ja som vedela. Pozor, teraz mne ide kandíd. Tak čo už môže, vieš, čurala. A nie je A ako veď čo zipper. má predtým? Zipper sa chodí Ale do ja každý... vyčurám. Daj trošku. Ja to len chcela. Kúpi ten sprej. Ježiš, jak sa hrá. A skáče, vieš, dozadu a sa otočí na mieste. Kelly, no to robí, keď je kaká, tak robí také hlúposti. Cúva, točí sa a potom... Kelly, poď sem. Kelly, ona sa tak čistí. Kelly, dneska som sprchovala, chcela som aj ju tam hodiť, ja nemala som tam šampón. Zahra si hryzie svoju nohu. No. A tá druhá, vieš ako to nič, to ležalo ani sa nepohlo. Nevieš, hovorila Anka, že to bolo zle. Táto je živá. Pozri, ako ide. Ide ako kopita ide však.